Zdravím vás. 40-dňový pôst, ktorý každoročne praktizovali naši predkovia v období jary pred Veľkou nocou, mal určite aj iný rozmer ako ten duchovný. Rovnako dlhý nám odporúča aj Ajurvéda na detoxikáciu tela. Podľa Ajurvédy totiž trvá presne 40 dní, kým sa prečistia všetky tkanivá nášho tela. Presnejšie 35 dní sa prečisťujú fyzické tkanivá ľudského tela a následne zvyšných 5 dní aj jemnohmotné substancie prána, téjas a ójas. Ide teda o komplexný proces detoxikácie tela za pomoci korení a konzumácie jednoduchých jedál. Pričom prečistenie jedného tkaniva trvá 5 dní. A keďže naše ľudské telo pozostávalo z 7 tkanív, je potrebných 35 dní na prečistenie všetkých z nich. A následne sa teda obnovuje prána, čo je vlastne naša životná energia, téjas, ktorý predstavuje naše vyžarovanie a doslova žiaru našej duše, a ójas, ktorý predstavuje našu imunitu a odolnosť. Dobrou správou je, že vhodné obdobie na detoxikáciu tela sa Veľkou nocou nekončí. Podľa Ajurvédy totiž trvá od marca do približne konca mája. A teda ešte stále máte čas pre svoje telo niečo urobiť. A ďalšou dobrou správou je, že vôbec nemusíte vydržať tých 40 dní. Najmä ak ešte nemáte s detoxikáciou žiadne skúsenosti. Na začiatok vydržte, koľko zvládnete. Vydržíte 5 dní? OK. Vydržíte 10 dní? Super. 15 dní? Ešte lepšie. Týmto si totiž prečistíte aspoň prvé tkanivá v poradí. Aj za to sa vám vaše telo poďakuje. Majte krásne dni.